A práve sa začala cena hotela Devin s podtitulom Veľká aprílová cena, rovina prvej kategórie na 1800 metrov pre štvoročné a staršie kone o 170 000 slovenských korún. S osmičkou aktérov vpredu je maďarský zástupca Frankly Dancing, ďalej potom Ryan, za nimi pri bariére Radules a zvonka Temple Dancer spoločne s Kamilom. Ďalej potom Pepperose, Verdandi a Baltaci, taká je aktuálna situácia. V polovici oblúka pri jazdeckých hodíloch v čele je stále Frankly Dancing, pod Zoltanom Vargom na druhej pozícii striehne favorizovaný Ryan z MPL Racing, ktorého zvonka atakuje dobre idúci Kamil, zostane Agrolit pod jokejom Zdenkom Šmídom. Na štvrtej priečke striehne niekdajší Konoka navrátilec na dráhu Temple Dancer, na 5. priečke s odstupom vedie zvyšnú skupinku koní Radules, zostane Patrik, za ním je Pepperose, ďalej potom Baltaci a Fernandi. Taká je situácia na konci protilahlej steny, v čele stále maďarský host Frankly Dancing, ktorého pre štal Beatrix naviguje Zoltán Varga, na druhej pozícii sa drží Ryan pod Rastislavom Juráčkom a na tretiu pozíciu sa zvonka prepracoval Kamil, ale dobre ide aj Temple Dancer, zatiaľ však bez priestoru. Táto štvorica sa trhá od zvyšku pola, 5. osamotene Radules, za ním potom Pepperose a Baltaci a Verdandi začína výrazne strácať. Záverečných 400 metrov, bude to zasa súboj štvorice koní, Frankly Dancing, Ryan, Temple Dancer a ešte aj Kamil zvonka útočí. Záverečných 200 metrov, nádherná koncovka veľkej aprílovej ceny. Stále je to Ryan, ale Temple Dancer zvonka, Temple Dancer, Ryan a takisto ešte Frankly Dancing, záverečných 50 metrov. Temple Dancer víťazí pred Ryanom. Temple Dancer, Ryan, Frankly Dancing, Baltaci, Kamil, Radules a ešte Pepperose a Verdandi.